Tak čo, všetci, tu idem na Pixel. Dobre, nakúpil som zlato aj striebro. Veľmi nemám voľného miesta, ale chcem sa porozprávať s ostatnými, či niečo nechcú. Ten je asi šéf, nie? Opýtať... postaviť automatickú studňu? Mám skvelý nápad. Čo keby sme postavili automatickú studňu? Tak tá by sa nám veľmi hodila. Dokázal by si vlastne niečo také postaviť? Jasné. Čo tu máme? Tu už nič nie je. S týmto veľmi asi nemôžem hovoriť. Od toho som kupoval. Ty, čo máš kuchyňu, ty už asi nič nepovieš. No, zastav sa. Vieš čo, keď tak budeš utiekať, tak ťa ignorovať budem. No, môžem len s ňou obchodovať, ale ja som už všetko kúpil. Čiže môžem sa akurát vrátiť, ale počkať, potrebujem zistiť s tou studňou, čo potrebujem. Potrebujeme dosky a toto, a ja som to presne odniesol. Koľko treba od dosky? 8 a 4. Dobre, vráťme sa späť. Môžeme vytvoriť zlatý prášok, to som vlastne chcel urobiť ako prvé. Dobre, chceme ísť domov. Vieš čo? Najprv urobme ten prášok. To je vlastne na to, aby sme mohli robiť lepších zombíkov. Tým pádom úplne inak budeme toto robiť, jak sme to doteraz robili. Dobre, prvá vec, potrebujeme preskúmať to zlato. Toto tu. OK. A teraz vlastne... iné nič nepotrebujeme. Teraz potrebujeme len pomieť to zlato. Dobre, zlato vyrobiť. Máme 5 kusov z jedného. Dobre, potom môžeme aj strieborný prášok. Dobre, máme po 20. Potom sme potrebovali... Počkať, ja potrebujem niekde odložiť tie veci, kvôli tomu, že mám veľmi veľa. Nejak veľa tu miesta nie je. Dosky si môžem zobrať a dám ti tu zlato. Toto máme. Zdá sa mi, že mám všetko. Dobre, vytvoríme nové. Potrebujeme prášok. Potom potrebujeme... Order solution. Toto tu. A potom potrebujeme toto. Vytvoriť zlatý elixír. Teraz vlastne ho môžem urobiť. Môžem urobiť aj strieborný. A ja potrebujem zlatý. Vyzerá tak, že vlastne budem musieť to niekde uskladniť. Povedzme, že tu. A toto môžem dať tu. Toto nič. Dobre, zdá sa mi, že trošku sa nám to podarilo. Poďme postaviť do tých uprchlíkov. A ešte ma napadlo, tu potrebujeme dať tekvicu. Dobre, jednu časť máme. A potrebujeme... Niekde tu som mi zdá, že som to odložil, bo som nemal miesto. jedného z tých... Dobre. Musíme sa tak či tak vyspať kvôli tomu, že tam som potreboval 4 body. Čiže kľudne môžem spať. Počkáme až do rána. Keď toto nevydrží, tak môžeme teoreticky ísť. Jak mi prišla mŕtvola? Aha, neprišla mi mŕtvola, ale prišlo mi list. Dobre, potrebujem sa vyspať, meditovať, dokedy vlastne nebude deň. Aby som tam nestal zbytočne. Dobre, teleportovať. Máme 5 bodov, čiže nemal by byť problém. Studňa je 6. Sakra. Mohol by som ich okradnúť. Môžem to predať. Nič, počkáme. Poďme sa pozrieť, koľko potrebujem na toto tu. Wow, 1200. Potrebujeme viac dosiek. A potom ešte klince. Voľné miesto. Vieš čo, teba tu stane zoberiem. A urobím to sám. Do zviera toho je, čiže potrebujem. Nie je deň obchodníka, ale nevadí. No, teraz čo chceme? Toto tu. No dobre, konečne sme tu. Trošku som popracoval na záhrade a teraz potrebujeme toto tu, studňa 2. Už je aj postavená. Teraz si s ním pohovorme. Len kde je? Nemá klobúk, čiže tento to nie je. Ďakujem. Teraz nie. Ja čakám. No poď. No. Nic sa nezmenilo tým, že som to postavil. Nie. Nic sa nezmenilo. Nič. Vyzerá tak, že vlastne teraz pôjdeme... Neviem, asi za kováčom by som išiel. Ukradneme pár vecí. Vrátime sa späť. Tieto veci môžem dať do krabíc, aby sme ich predali. Dobre, nabaľme to. OK, a potom ešte tieto... OK. Zdá sa mi, že toto by mohol byť... Viem sa teleportovať do krčmy? Viem. Poďme za kováčom, kvôli tomu, že potrebujem tie podkovy. Vyrobiť bojové podkovy a železné rohy jednorozcu. Že čo? Ja toto mám sám vytvoriť? Domov? Počkať, ja trošku nechápem, čo mám robiť. Hromada súčiastok. Skade zožnem hromadu súčiastok. Poďme sa pozrieť do schránky, čo to tam vlastne je. Ešte raz sa vráťme. A nech presne mi povie, čo to chce. Vyrobiť bojové podkovy. Čiže on chce len scrap metal. A sám to nepredávam. Nič, ja by som mal mať niekde scrap metal. Ako neviem kde, ale viem, že hej. Poďme si zobrať víno. Dobre, chvíľku počkáme. Wow, koľko tu je krabic. Typujem, že budem sa musieť vymeditovať až do rána. Dobre, teraz vlastne sa teleportujeme do povedzme do majáku. Dobre, od teba potrebujeme toto. Toto. OK, toto použijeme. Môžeme sa pre istotu pozrieť, či ešte nejaká technológia nám chýba. Tu nie. Tu tiež nie. Máme. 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 Tu nám chýba 300. Použiť. Koľko nám chýba? No, už on trošku. Dobre, ja mu môžem pohovoriť o tej dcére. Říct mu o svečne pôvabné. No tak říkal som, že nespíš, vím, kto je jej otec. Ako to vzobrala? Povedzme, že projevila žiadne veľké nadšenie. Povedala, že ste ju nikdy nepokúsili nájsť. Opustili ste jej matku? To všetko je pravda? Ale aj tak musí existovať spôsob, aby som získal nejaké odpustenie. Keď niečo zistím, budete prvý, komu to poviem. Ďakujem, mladý muž, si tak láskavý. Vzít pro počty. Aha, na ten mlyn. Ohľadom tých troch častí súdu. Sľúbili ste mi, že mi poviete o predmetoch, ktoré hľadám. Myslím, že som zahľadol na hrdelník s krvavým zafírom. Esmeralda 1 mala. Našla ho ležať na zemi to ráno po veľkom výbuchu. Myslím, že ho dala svojej dcére. Možno po výbuchu bolo okolo čarodejníckeho kopca ze senou spústil balvánu a niektorých ďalších rôznych predmetov. Došlo k veľkému množstvu požiarov, bola to veľká skáza, po tej noci som nikdy nespatril môjho priateľa, správca Cintorína. Rovnako ako Esmeralda som našiel niečo čudného, meriaci prístroj blízko archeologických vykopávok. Myslím, že to mohol byť tvoj zlatý uhol. Kde je teraz? Nechal som ho v tábore horskej pevnosti s ostatnými vecami. Opustili sme tábor docela v spiechu. Myslím, že tam požár by mal byť. Pochybujú, že by ho niekto zobral. Bol niekto tak drzý, aby prelomil pečeť Kráľovskej univerzity. Dobre, poďme ešte za kováčom. Zdá sa mi, že vlastne toho kováča... Mám ten odpad kovový. Čudné, že je to odpad, že to nemohlo byť niečo normálne. Dobre, s tebou nemusím nič robiť. A teraz vlastne len poďme za tým kováčom. Dúfam, že ešte pracuje. Ešte, hej. Donies mu hromadu súčiastok. A čo? Prečo to nefunguje? Nechápem. Čo to znamená hromadu súčiastok? Dobre, ja to zistím a uvidíme sa moce. Tak čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.